Aj tento rok navštívil našu školu Zofie Bosniakovej Svätý Mikuláš. Neprišiel ani s čertom, ani s anjelom, ale s jedným veselým muzikantom, harmonikárom. Žiakov sa pýtal na ich dobré skutky, poslušnosť alebo úctu k učiteľom. V každej triede žiaci spoločne povedali mikulášsky sľub. V mene nás, učiteľov, veríme, že ho aj dodržia. Zvuk harmoniky dotváral veľmi príjemnú, radostnú atmosféru. Tešíme sa opäť o rok. Všim dietkám, zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo dnešnej noci v meste Betleme. No, dúfam, že sama nebojíte. Musíte sa tešiť, lebo prišli darčeky, že? Zaslúžite si. Boli ste dobrí. Neviem, pani Šelka, pripravili ste si nejakú... No, vy ste zlatí, tak. A ja mám jedno prekvapenie pre vás, potom vy s tým pomôžete, dobre? Takže najskôr to prekvapenie od vás. Už koláča makového, čivoníka medového, letý svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Šťastné a veselé dnes vám. No výborne, zatleskáme, pochválime ich, pochválme. No dobre, ja mám tiež niečo pripravené, ale keďže ste boli úplne fantastickí, myslím si, že vôbec o tom nemusím hovoriť a tak darčeky si krásne zaslúžite, len nezabudnite, aby ste boli takí aj po celý rok. Hej, aj doma, aj tu. Pomôžte mi prosím vás darčekmi, pôjdeme po jednom a vy mi poviete krásne meno, aby som... Si vás naučil, lebo naozaj mám v tom guláš niekedy. Ja som Olivia. Olivia, krásne meno. Budeme všetci potešení, Ježiško je narodený. Dnes plesajme a spievajme, Ježiška v jaslička privítajme. Dnes plesajme a spievajme, Ježiška v jaslička privítajme. Z valaskej chalúbky zasneženej tiahlo ma srdiečko roztúžené. Cez hory, cez doly, cez lesičky tebe, môj Ježiško, pred jasličky. No, moji drahí, počul som o vás všeličo. Aj tak som priniesol darček. Takže, pripravili ste si pre mňa niečo? Nejakú riekanku alebo... Deti, a zaspievajte Mikulášovi, čo sme sa učili. Dajte, že nám dajte. Vieme? Ó, tak. Tak to je. Dajte, dajte. Ježiša malého, tam a malého, tam a malého, tam a malého, Ježiša malého, Ježiša malého, Ježiša malého.
pastieri, pastieri, hore vstávajte. Som šokovaný, čo všetko je. Dobre, len trošičku niekedy netreba tak kričať a búchať a skákať a... Hej? Dobre, chalani a dievčatá, majte sa zatiaľ. Dovidenia. Poďme, že už poďme, poďme, že už poďme, bo už čas prichodí, bo už čas prichodí. Láska, zornička, za horu zachodí, za horu zachodí. To svit, čože to má byť, Betleme, hore sa majme, hneď povstávajme zo zeme. Hore sa majme, hneď povstávajme zo zeme. No vidím, že sami čerti sú to. Ja som čerti, znam fakt ben. Sami čerti. No, tak pôjdete so mnou. Dobre, môj zlatý. Priniesol, aj keď ste trieda taká živá a niekedy až moc, predsa len nejaké darčeky som vám priniesol a myslím, že si zaslúžite, že to nebolo len o vyvádzaní, ale aj o učení. Takže, nachystali ste si pre mňa nejakú liekanku, či už na to zabudli. Keď ste boli menší, možno, že ste nejaké riekanky už, ale už nie, hej? Nemá nikto nič. Tak. Pesničku. Pesničku, to je nápad. Nie. Teraz sme sa to učili. Poďme všetci ku dieťatku. No nádhera, nádhera, ja som vedel, že po vás bije kopu dobrá. Nezabudnite na sľub. Určite si to skontrolujem. A neprejsa. Máte sa, ahojte. Zavri. Dobrý pastier sa narodí, vy ovečky vyslobodí. Pri betlemskom salaši radujme sa, veselme sa valasi. Pri betlemskom salaši
radujme sa, veselme sa, Valasi. No, dúfam, že sa ma nebojíte. Dobre, takže to počul som sa o vás, že ste veľmi dobrá trieda. A preto som vám priniesol kopu darčekov a dúfam, že na budúci rok prídem zase. Ale predtým mi musíte niečo sľúbiť. Jedna ovca starať, on sa hľadať ju navráti. Nebojí sa zanechať pre tú jednu 90 aj devať. Nebojí sa zanechať pre tú jednu 90 aj devať. No ahojte. Dúfam, že nemáte žiadny strach, sa ma nebojíte. Ja som vám prinesol len darček, lebo som počul, že ste pomaly najlepšia trieda na tejto škole. Nechcem to preháňať, ale niečo také sa ku mne dostalo. Ste darčeky aj späť, čo tam dostávajú? Či zbieraš tie darčeky, čo tam dostávajú? Nedostávajú. Tam dostávajú, dva tam dostávajú. Tam si všetko dostávajú. Poď pozrieť, už je viac niekedy. Nie sú všetci v škole, nie? Ježiš sa narodil, Ježiš malý. Z lásky sa narodil, nám je daný. Pastieri Valasi sa kláňajú. Chvála mu, sláva mu, zaspievajú. Pastieri Valasi sa kláňajú. Chvála mu, sláva mu, zaspievajú. Vidíte darčeky? Tak sa tešíte, že? No ale predtým, pani učiteľka, aké tie veľké deti už menej vedia zarecitovať, zaspievať niečo Mikulášovi, je taký zvyk. Mikuláš to má strašne rád a hneď má ten deň krajší. Je tu medzi vami taký odvážny, ktorý by si niečo nacvičil? Čakal som to, tak som si niečo nacvičil ja. Jasná hviezda z neba zasvietila, tedy panenka Maria syna porodila. Tedy panenka Maria syna porodila. No vás je tu teda plno. No, tešil som sa na vás, vedel som o vás už veľmi dávno. Mám plný kôš darčekov, neviem, či bude aj dosť. Kričte, keby niekto nedostal, ale myslím si, že mám pre každého. Takže, aj keď sa to už u vás väčších tínežerov nenosí, nejaká riekanka by nebola niekde v koši pre mňa. Do hory, do lesa, Valasi, vieme? Tak, poďte. Do hory, do lesa, Valasi.
hory, tomu sa stalo si. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkov, jak ja zvýkam, aby ste zjavili všetko nám. Krásne sme to zaspievali. Dobre. Nezabudli sme na nikoho. Takže ja sa rozlúčim, lebo mám ešte toho strašne veľa. Veľa detí na mňa čaká, tak musím ísť, áno? Tak sa majte pekne zatiaľ. Prosím? Tak dajte, veď ja som na tej básničky úplne čakám, že... Máš pravdu, ale není taká zima. No, výborne. Teda krásne, krásne ste mi zarecitovali, zaspievali. Na budúce prídem zase a rád, áno? Mm-hmm. A potom ten sľub budeme kontrolovať a budem sa pýtať, či ste na niečo nezabudli. Všetko. Ahojte. Hej, a ja som si pripravil, aby som od tej darčeky vám mohol dať tak s radosťou taký sľub. Vy budete po mne opakovať, áno? Dobre, zvládneme to. Neviem to z pamäti, takže si to budem radšej čítať, áno? Takže, Mikuláš náš sľubujeme. Mikuláš náš sľubujeme. Že budeme. Že budeme. Svedomitosť a dobro rozdávať. Rodičov tiež v láske mať. Rodičov tiež v láske mať. V škole učiť sa a vzdelávať. V škole učiť sa a vzdelávať. Učiteľov poslúchať a neodvrávať. Učiteľov poslúchať a neodvrávať. Úlohy vždy splníme. Úlohy vždy splníme. Všetci, čo sem chodíme. Všetci, čo sem chodíme. My, čo sa len s mobilom hráme. U počítača sedíme. A s Facebookom aj zaspávame. Radšej športovať budeme. Radšej športovať budeme. Tak. A to, že tento sľub splníme. A to, že tento sľub splníme. Ti Mikuláš dnes sľubujeme. Ti Mikuláš dnes sľubujeme. Ďakujem a nezabudnúť. Nezabudnúť na to, čo ste mi slúbili, lebo nech budete kdekoľvek, ja si to skontrolujem. No, prídem za vami. Dobre? Ďakujeme, Mikuláš, za tie krásne chvíle, za darčeky od teba, za úsmevy milé. Stretneme sa o rok zas, príde Mikuláš medzi nás. Určite, určite prídem, určite, nebojte sa. Majte sa. Čo? Buďme všetci potešení. Ježiško je narodený. Dnes plesajme a spievajme. Ježiška v jaslička privítajme. Dnes plesajme a spievajme. Ježiška v jaslička privítajme. Zatleskajte nám. Krásne. Vy ste... Tam si chcel, čo?